Ahojte, dnes by som vám rada porozprávala o 25. genovom kľúči. V tomto kľúči sa prechádzame jarnou rovnodennosťou zo znamenia rýb do znamenia barana, čo je v podstate začiatok roka. Je to genový kľúč, ktorý sa nachádza v srdci a rozpráva príbeh lásky. Rozpráva príbeh lásky v tej najvyextraktovanejšej podobe všeobjímajúcej lásky. Keď sa nachádzame v tieňovej vibrácii tohto genového kľúču, tak zažívame stiahnutie. Zažívame uzavretie, zapuzdrovanie. Deje sa tak preto, lebo okolo nášho DNA je kolektívne ovinuté veľa bolestí, veľa strachu. Tento strach krmí sám seba a tým pádom vytvára blúdny kruh, ktorý ide do nekonečna. Ktorý spôsobuje to, že v miestach, v ktorých cítime stiahnutie, tak práve do týchto miest odmietame dávať pozornosť. Keď sme v stave stiahnutia, tak si mýlime lásku s obsesiou. Mýlime si lásku s lipnutím. Projektujeme svoje potreby do hmoty a máme pocit, že na to, aby sme cítili lásku, ju potrebujeme nájsť vonku. To, čo mení celú hru, je práve tá odvaha dať pozornosť do miesta, kde to boli najviac. Ako sme schopní čeliť svojim strachom, pocitu tej nekonečnej priepasti, ktorou padáme hlbšie a hlbšie do ničoty. Keď si dovolíme svojou pozornosťou vojsť do tohto priestoru, tak zistíme jednu krásnu vec. A to je tá, že táto nekonečná priepasť je iluzórna. Na to, aby sme vyšli z tohto blúdneho kruhu, tak potrebujeme práve nabrať odvahu a poslať svoju pozornosť do tých miest, kde to boli najviac, kde máme strach dať svoju pozornosť. Prehlbiť svoj dých a precítiť. Skrze prijatie toho, čo cítime v danom momente, sa stávame viac živí. Viac preciťujeme to, ako všetko prepojené vo všeobjímajúcej láske. Ako sa v nás vyšujú frekvencie a prúdi nami viac energie, cítime viac životného optimizmu. Cítime vnútornú jar. Prichádza ľahkosť. A to neznamená, že už nestretávame prekážky, že už necítime strach. Ten je súčasťou ľudskosti. No keď my sme viac prijímajúci, tak zdolávanie prekážok a preciťovanie strachu a týchto nekonečných priepastí je úplne o niečom inom, ako bolo predtým. Tým sa otvára naša kreativita. Tým život skrze nás môže prúdiť. Kým v sebe máme spazmy, kým žijeme v karmických uzlíčkoch nevyriešených vzťahov, kým v sebe nesieme strachy a krivdu, tak sme v stiahnutí a tým nami život nemá ako prúdiť. V momente, ako sa toto začne uvoľňovať, tak stávame ako prezračná nádoba, ktorou môže tiecť život. A skrze hlbšie a hlbšie príjmanie toho, čo život je, sa
pomaly dokážeme uvoľňovať do stavu jednoty, do stavu všeobjímajúcej lásky. Tento génový kľúč je naozaj úplné gro tej čistej, kryštalickej lásky. Sú tu aj iné genové kľúče, ktoré sa prejavujú ako láska v rôznych odtieňoch, v rôznych kvalitách. Ako láska, ako odovzdanie, ako láska, ako vášeň. No a nakoniec každý genový kľúč v tej najčistejšej forme hovorí príbeh lásky. Avšak 25. genový kľúč je absolútne gro cesty srdca. Príbeh tohto genového kľúču je veľmi jednoduchý, veľmi krásne zachytáva trajektóriu všetkých genových kľúčov, ako sa u nás zvyšuje frekvencia, ako nami začína prúdiť viac života. Od stiahnutia cez príjmanie až po otvorenie sa. Tento genový kľúč je spojený aj s príbehom Krista, s príbehom prelievania krvi Svätého Grálu. A to preto, lebo byť človekom a cítiť a otvárať svoje srdce v sebe vždy nesie potrebu objať aj utrpenie, strachy. Až keď precítime svojim srdcom pole jednoty, keď to naše individuálne vedomie je schopné zrazu spraviť skok do kolektívneho vedomia, tak až tam je cítiť, aké obrovské požehnanie táto cesta je. Takže želám vám, nech máte odvahu preciťovať, odvahu dať pozornosť a prehlbiť svoj dých do tých miest, kde to boli najviac. Želám vám, nech v ľahkosti a s hlbokou vďakou dokážete príjmať všetko, čo sa v týchto miestach objaví. Vo vedomí, aké krásne to je, že môžeme kráčať kročík po kročíku späť domov do stavu všeobjímajúcej lásky, kde neexistujú hranice, kde je všetko perfektné presne tak, ako má byť.